Dobrý deň. Vítam vás na Citrix Sessione, ktorej sa vám budeme snažiť s kolegom predstaviť posledné novinky zo strany Citrixu v oblasti networking produktov a v oblasti virtualizačných produktov, na ktoré sa špecializuje Roman. Moje meno je Ondrej Krkoška a pracujem v Citrixe už od roku 2006 ako systém inžinier. Moja špecifikácia sú networking produkty, ktoré sú troška menej známe v Čechách, na Slovensku a v našom okolí oproti tým virtualizačným produktom. Ale myslím si, že máme tam minimálne jeden skvelý produkt, ktorý môže osloviť a pomôcť. A chcem sa spýtať, pozná tu niekto z vás Netscaler ako produkt, ako taký? Výborne. Takže táto sešna bude zameraná na novinky, ktoré priniesla posledná verzia 11. Netscaler je, len tak pre úvod, Netscaler alebo produkty podobného charakteru, samozrejme nie sme jediní, čo to robíme, sú tam veľmi známe firmy, najznámejšia je zrejme F5, F5, ktorá je známa aj v Čechách, potom tam sú firmy ako A10, Radware a tak ďalej, čiže zhruba takí štyria lídry na trhu. Balancere sa už dávno nenazývajú iba balancere, premenovalo sa to na ADC, Application Delivery Controller, a v princípe preto, pretože v rámci balancingu už sa prilepilo, doprogramovalo veľa iných funkcionalít, ktoré tieto zariadenia spĺňajú. Čiže okrem balancingu obsahujú tie zariadenia aj security prvky, obsahujú prvky offloadingu, to znamená, snažíme sa prebrať veľa vecí zo serverov a robiť ich na týchto zariadeniach. Veľmi typický príklad je SSL, no a takisto tam pribudli optimalizačné prvky, to znamená, dokážeme optimalizovať transportnú alebo aplikačnú vrstvu, aby tá služba bola lepšie dostupná aj zo slabších prípojení. Takže preto ADC, ich primárnou rolou je samozrejme balancing, to znamená, zabezpečujeme redundanciu, je to aj primárna implementácia, distribuuje sa trafik podľa rôznych algoritmov, kde sa môžu používať metriky sieťového charakteru, prípadne náhodný round robin, alebo na základe záťaže daných serverov. Je to teda najtradičnejšie forma implementácie ADC-čok. Okrem klasického load balancingu, takisto tieto zariadenia dokážu robiť tzv. Content switching. Content switching je napríklad charakteristický, pokiaľ potrebujete publikovať niekoľko rôznorodých webových stránok, napríklad, ale máte len jednu public IP, keďže IP adresy sú cenné, tak môžete za jednu verejnú IP adresu sú skovať niekoľko hostnameov, niekoľko nezávislých adres a pomocou toho názvu, teda content switchingu, sa to distribuje ďalej na tie správne servere. To moc nefunguje. AAA funkcionalita, jedna, by som povedal, tak najviac rastúca z týchto nových funkcionalit na ADC-čku je veľmi charakteristická, napríklad keď sa implementuje ADC-čko do prostredia Microsoftu, ako je SharePoint, Outlook a tak ďalej. Znamená to vlastne, že autentifikáciu robíme na tom zariadení a potom pomocou Single Sign-On Politik reautentifikuje tých užívateľov ďalej. A má to aj jednu veľmi dôležitú security vlastnosť. Dokážeme chrániť napríklad brute force attack útoky, to znamená, keď sa niekto snaží uhadnúť vaše meno, heslo. Roboty frekvenčne sa snažia rôznymi algoritmami uhadnúť hesla, čo spôsobuje v princípe zablokovanie accountov veľmi často, potom sa to musí odblokovať, tak práve to je jedna z vlastností, ktoré môžeme nastaviť na týchto zariadení a zabrániť takémto blokovaniu. Takisto AAA znamená, že môžeme zvýšiť bezpečnosť autentifikácie, to znamená, vieme tam priradiť nejaké token-based autentifikačné riešenia, či sú to software tokeny, hardwareové, SMS a tak ďalej, a tým pádom zvýšime tú autentifikačnú bezpečnosť bez toho, aby sme museli meniť tú aplikáciu ako takú. Takže AAA. No a veľmi charakteristické v prípade SharePointu a posledných Outlookov je Microsoft dosť používa Kerberos. Keď máte Kerberos autentifikáciu a chcete ísť na tú danú aplikáciu z internetu, nemáte prístup na domenový kontroler, nedostanete Kerberos ticket, tak vlastne autentifikujete sa na Netscalery a ten vlastne potom figuruje ako ten Kerberos agent a robí cez constraint delegation reautentifikáciu ďalej. Takže pri SharePointe a podobných aplikáciách je v princípe nutnosť použiť takéto zariadenia. Optimalizácia trafiku znamená, že máme tam rôzne možnosti používania TCP profilov, HTTP profilov, aby sme zlepšili response time, zlepšili sme pripojenie. Máme tam napríklad predefinovaný profil na mobilné zariadenia, používame tam tzv. Conjunction window algoritmus, ktorý sa volá Westwood. Ten bol špeciálne vyvinutý pre zariadenia, ktoré používajú 3G, 4G siete, kde je TCP recovery, teda obnova TCP spojenia dlhšia,
pretože bezdrátové siete majú väčší packet loss, rušenie a tak ďalej. Čiže vieme optimalizovať povedzme nejaké služby, ktoré by publikoval zákazník cez Netscaler na mobilné zariadenia, vieme optimalizovať toto prípojenie, aby to bolo jednoducho stabilnejšie, aby to menej padalo hore dole. Takisto sa dané zariadenia v poslednej dobe začínajú dosť vo veľkom testovať úplne mimo logiku load balancingu. Netscaler sa napríklad pred dvoma mesiacmi testoval v Polsku pre Deutsche Telekom, upravoval 4G sieť LTEčko. Dokázal vyťahnuť zhruba o 33% väčšiu prepustnosť len vďaka optimalizácii trafiku. Čiže žiadne load balancing, jednoducho dali box do liney a optimalizoval sa trafik. Takže veľmi, veľmi silné vlastnosti. SSL offloading, každé hardwareové zariadenie Netscaleru má hardwareovú kartu, ktorá sa stará o SSL kalkuláciu. No a prečo SSL? Samozrejme, môžeme dekryptovať na serveroch, to nie je nič nové, ale vďaka rôznym útokom, ako bol Heartbleed, Crime Attack, Beast Attack a tak ďalej, sme vlastne tlačení sprísňovať SSL parametre, SSL nastavenia, používať posledné verzie Cyfrow, TLS 1.2, ACDHA a tak ďalej, čo znamená, že uberá to strašne výkonu. Spomaluje to hlavne ten handshake, tú prvotnú komunikáciu. A dneska naozaj, pokiaľ chcete byť 100% ochránení, tak musíte používať len posledné štandardy, čo znamená, že bežný výkon SSL vám môže prepadnúť sa aj o 20 násobne oproti tomu, povedzme, jednoduchému nastaveniu. Čiže opäť tieto zariadenia pomáhajú zvýšiť bezpečnosť a takisto pomáhajú ponechať tú istú výkonnosť. Tá degradácia výkonu samozrejme na tých netskároch takisto existuje ako na každom zariadení, ale je o mnoho menej citeľná. Z hľadiska security, Netscaler obsahuje Web Application Firewall, je to akvizícia firmy Teros ešte z roku 2006, čiže už okolo 9 rokov a sme aj v oblasti Application Firewall. Není to Network Firewall, Application Firewall sa stará voči útokom typu SQL Injection, Cross-Site Scripting, Cookie Poisoning a tak ďalej, čiže aplikačné útoky na webové stránky, ktoré sa snažia vyhekovať napríklad accounty, veľmi typické útoky sú na hotelové stránky. Aj cez SQL Injection viete, minimálne polovica hotelových stránok v tomto prípade relatívne nechránená, môžete vyťahnuť zoznam hostí, v horšom prípade aj kreditné karty. Takže to sú práve roli Application Firewall, ktorý zabráni voči takýmto útokom a vlastne stará sa o to, aby hacker alebo teda útočník nezneužil chyby v kóde. Web Application Firewall je vlastne potrebný, pokiaľ máte chyby vo vašej webovej stránke, čo je prípad cez 90% webových stránok. Je to najrychlejší aplikačný firewall momentálne na trhu, už niekoľko rokov má približne trojštvornásobnú väčšiu prepustnosť ako najbližší konkurenti, čo sa týka výkonnosti, takže naozaj, čo sa týka výkonnostnej stránky, je to špička na trhu. Tá penetračná schopnosť sa pohybuje okolo 99,8% plus minus. Pokiaľ ide o elasticitu alebo tzv. Triskel, čo je troška marketingový názov, znamená to, že takým problémom alebo nedostatkom týchto zariadení môže byť, že pokiaľ výkonnosť vašho datového centra rastie, to ADC-čko sa môže stať bottleneck, že výkonnosť nestačí rast s vašim datovým centrom, pokiaľ vám narastajú služby a tak ďalej. Preto tu máme možnosť použiť tzv. Clustering, to znamená, vieme spárovať až 32 nódov Netscalerov do jedného logického celku a teraz 32 násobniť výkon daného boxu a prípadne pomocou softveru vieme upgradeovať prepustnosť a výkonnosť, pretože tie Netscalery sú ponúkané v nejakých hardwareových boxoch a tie boxy sú modifikovateľné. Čiže máme nejakú strednú sériu, čo je ten istý identický hardware, ale je to rozkuskované na 5 rôznych verzií. Čiže pomocou licencie vieme jednoducho upgradeovať výkon tých boxov a tým pádom nemusíte nakúpať nové boxy, pokiaľ dosiahnete limit danej verzie, daného modelu. No a medzi typické nasadenia, okrem teda web application managementu, napríklad máme tam funkcionalitu optimalizácie databázy a jedna z prvých implementácií na svete, kde sa Netscaler nasadil, bola stavková kancelária bet365.com v Anglicku. Angličania milujú stavkovanie a v princípe vieme optimalizovať tok dát medzi aplikačnými serverami a databázovými serverami, v tomto prípade to je SQL alebo MySQL a vieme zrýchliť response time databázových serverov, čiže optimalizujeme aj tok dát medzi aplikačným tierom a databázovým. Licencovanie daných zariadení je relatívne nezmenené už posledných 8 rokov, Standard Enterprise Platinum Edition, všetko je to rovnaký kód, to znamená, že pomocou licencie vieme aj upgradeovať dané funkcionality. Standard Edition je zameraná primárne na load balancing, SSL offloading, content switching a tak ďalej. Enterprise Edition prináša už aj optimalizačné prvky, no a Platinum Edition obsahuje Web Application Firewall. Od Enterprise takisto máme DOS Protection,
Standard edícia obsahuje transportnú vrstvu, DOS Protection, Enterprise, aj aplikačnú a tak ďalej. Čiže tie optimalizačné prvky a security sa nachádzajú hlavne v tej Enterprise a Platinovej edícii. Dneska je ponúkaný na troch základných platformách, MPX, VPX, SDX. MPX je klasický fyzický hardware, kde nám beží jeden Netscaler. VPX je virtuálna edícia, podporuje Hyper-V, VMware, Xen Server a KVM. A SDX je v podstate taký hybrid kombinácie hardwareu a virtualizácie. V princípe je tam upravená vrstva Xen Serveru, ktorá dovoluje hostovať nezávisle určitý počet podľa typu modelu Netscalerov. To znamená, máme modely, ktoré majú 5, 20, 40 alebo 80 inštancií, ktoré môžeme hostovať. A tá výhoda tej SDX platformy, ktorá je v princípe v rámci Netscaleru najvýhodnejšia a najviacej požadovaná u zákazníkov je, že pokiaľ máte väčší počet balancerov, pokiaľ máte väčší počet takýchto zariadení, tak vlastne jednou krabicou viete nahradiť celý rack. A tá izolácia je tam zaručená aj na úrovni SSL, aj na úrovni kompresie, aj na úrovni sieťovej. To znamená, úplne fungujú ako absolútne nezávislé zariadenia, nezávislí administratóri, nezávislé verzie. Čiže to v podstate boxy. Tá virtualizácia z tých serverov sa prenesla už aj do tej networking štruktúry. No a navyše dokážeme takisto hostovať produkty tretích strán. Certifikované tam máme zatiaľ napríklad Palo Alto Firewall, WebSense, Secure Metrics, Computer Associates a pribudol nám Trend Micro produkt, ktorý tiež vieme vlastne na tom SDX boxe mať hostované. A v princípe celá tá logika toho SDX sú náklady TCO, čiže napumpujeme tam maximálny počet nezávislých zariadení, tým pádom znižujeme hardwareové nároky, znižujeme maintenance, záručnú dobu a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka modelovej rady, začína to pri priepustnosti 500 megabitov, ide do toho priepustnosti 180 gigabitov. Každá z týchto sérií sa dá klastrovať, čiže vieme v podstate z 32 násobiť teoreticky tie boxy s najväčšou priepustnosťou, tam sa dostávame do hodnoty 3,5 terabitu za sekundu. Potom máme špecifické modely pre telco, ktoré sa implementujú do interných telco sietí, preto to nemá napríklad SSL dedikovanú kartu, ale naopak je to zamerané na tú priepustnosť na tej transportnej vrstve. No a podľa modelu buď máme MPX alebo SDX sériu, čiže tá najnižšia séria napríklad je iba MPX, teda neponúkame ju možnosť tam mať ten tzv. Multitenancy scenár. Od 8000 verzie už máme ten multitenancy scenár, no a tam vidno rozsah napríklad 15 gigabitov a 42 gigabitov, to je práve to pay-as-you-grow, čiže je to jeden identický hardware rozkuskovaný na 5 edícií. To znamená, že keď zákazník si kúpi edíciu, ktorá má priepustnosť 15 gigabitov, tak si ju môže vyupgradovať pomocou licencie na 20, 30, 40 alebo 42 gigabitovú verziu. Nedelenou priepustnosť ide o SSL, HTTP výkon a tak ďalej. Čiže je tam tá flexibilita zaručená. Pokiaľ dosiahnem limit daného boxu, tak vlastne mám tu možnosť toho clusteringu, aby som násobil jeho výkon. Čo priniesla verzia 11? Netscaler sa vydáva raz ročne, prichádza vždy major release, je to na konci druhého kvartálu, čiže koncom júna, a potom každý mesiac a pol sa vydáva tzv. Maintenance release. A ten posledný release je verzia 11 a priniesol hlavne vylepšenia v oblasti grafického interfejsu a v oblasti funkcionality telka a gateway. A v minulosti sme dosť používali Java v rámci GUI, čo bolo veľmi nepraktické a problematické z hľadiska security, z hľadiska nastavenia a tak ďalej. Bola to nočná mora, mali sme s tým veľa problémov, takže konečne sa Citrixu podarilo to preklopiť a doprogramovať na HTML5, čiže už tam kompletne Java je vynechaná. Pribudli tam nové dashboardy, funkcie gateway a veľmi zaujímavá vlastnosť admin partitioning. A čo sa týka grafických vylepšení, keď sa stretávam s rôznymi administratormi Netscaler, málo ktorý vie, že sú tam prvky, ktoré nazývame visualizer. Je to v princípe grafická možnosť zobrazenia si logiky nastavenia toho balancingu. Máme tu nejaký server, ktorý predstavuje content switching, to znamená, máme tu nejaký vstupný bod, prichádza nám tok dát na tri rôzne servere, ktoré môžeme balancovať. Máme tu tok dát smerom dnu, smerom von, máme popísané, že tam máme jednu rewrite policy, monitoring, cache, zase tam máme policy pri response. Je to kompletne dynamické a aktívne, to znamená, môžeme pridávať policy, odoberať. Veľmi, veľmi veľká výhoda v tohto visualizeru je, že pokiaľ musíte analyzovať prostredie, ktoré moc nepoznáte, či už z hľadiska supportu, alebo potrebujete si to zobraziť, tak namiesto čítania celého konfigu a preklikávania sa v GUI vám to pekne zobrazí v rámci jednoho grafického prostredia. Ten visualizer vylepšili aj v oblasti autentifikácie, to znamená, ak máte tú AAA
funkcionalitu povolenú, čiže autentifikačnú, tak si môžete graficky zobraziť tú logiku. V tomto prípade tu máme primárnu autentifikáciu na úrovni LDAP, sekundárna využíva Radius protokol, čo je typické pre OTP riešenia, SMS a tokeny a podobne. A vlastne mi to ukazuje, že keď prejdem cez obidva tie autentifikačné mechanizmy, tak sa dostane do úrovne autorizačných policy, session policy a tak ďalej. Opäť je to všetko dynamické, preklikávateľné a veľmi to pomáha sprehľadniť tú autentifikačnú logiku. Takisto sa tam vylepšili autentifikačné nastavenia serverov, je tam automatický health check, ktorý kontroluje, či ten autentifikačný server je up alebo down, samozrejme sa to dá balancovať a tak ďalej. A pribudli tam vylepšené logy, ľahšie čitateľné oproti minulosti, kde sme sa museli viacej preklikávať cez rôzne podmenu. Čiže keď máme napríklad autentifikačné problémy, že užívateľ sa nevie nalogovať do systému, tak inoko cez log si to môžeme veľce rýchlo vyfiltrovať. Čiže dopracovalo sa tam v princípe GUI, zmizla Java, prešlo to kompletne na HTML5. To GUI je stále vo vývine, to znamená, je tam napríklad funkcionalita, ktorá automaticky dokáže zbierať váš feedback a posielať Citrixu, čiže snažíme sa kolektovať aj názory zákazníkov, pretože to GUI vlastne trvalo im zhruba jeden rok, kým ho preprogramovali a ešte má to nejaké vychytávky, nedostatky, takže bereme feedback od zákazníkov a tá funkcia je priamo tam. Netscaler Admin Partitions je radikálna zmena samotného kódu Netscaleru a v princípe je to funkcia, ktorá pomáha, keď napríklad nahrádzame Cisco ACE moduly, ktoré už teda sú pomaly už aj out of support, out of maintenance. Ak niekto pozná Cisco ACE, tam sa používal pojem context, čo je vlastne softverovo definovaná izolácia v rámci jedného zariadenia. Platforma SDX, ktorú som spomínal predtým, znamená, že môžeme mať nezávislé inštancie, pomocou verzie môžeme tam nasadzovať, môžeme tam nastaviť pamäť, aké má používať jadra, CPU a tak ďalej. Kdežto admin partícia je niečo ako light verzia SDX. V princípe to znamená, že akákoľvek verzia Netscaleru, či je to VPX, MPX alebo SDX inštancia, akákoľvek edícia z hľadiska licencie obsahuje túto funkciu, môžeme si rozkuskovať samotný Netscaler na teoreticky maximálnych 512 izolovaných partícií. Tá partícia môže mať samostatného administrátora, partícia má nejaké limitácie, ktoré vy definujete na maximálny počet konektivít, koľko má konzumovať pamäte, ako má mať limitáciu prípustnosti, ale už tu nemôže napríklad definovať CPU jadra, pamäť a tak ďalej. Čiže je to ten istý firmware, není to nezávislé a slúži to hlavne na prehľad napríklad z administratívneho pohľadu. Hej. Čiže môžem mať napríklad farmu Microsoft, potom mám farmu Oracle, potom mám farmu SAP a chcem, aby každý admin videl len tú svoju časť tej farmy, tak im vytvorím takto partície. Limitujem im nejakým spôsobom prípustnosť, rozkuskujem ten management. Je to ale jeden ten istý kód, čiže ak by som reštartol Netscaler, reštartnem všetky partície, kdežto u SDX, ak reštartnem jednu inštanciu, tak ostatné sú nedotknuté. Tá izolácia v oblasti partície je samozrejme slabšia ako SDX, ale je tam izolácia na úrovni sieťovej, čiže každá partícia môže mať vlastné routovacie tabulky, každá partícia môže mať vlastné dynamické routy, každá partícia môže zdieľať alebo nemusí konkrétne sieťové interfejsy, je tam izolovaný file systém, debugging, to znamená, ak napríklad robíme network trace v rámci nejakého troubleshootingu, tak vidíme len ten tok dát v rámci tej partície, hej. Čiže je tam zaručená takisto určitá izolovanosť, len to zdieľa vlastne spoločnú performance, nie tá izolácia na úrovni tej performance. U platformy SDX sa vylepšili hlavne opäť grafické prvky, je tam vylepšený image upgrade, ktorý už zobrazuje teda v jakom to je stave, tam to bolo troška nedomyslené v tých minulých verziách, je tam zabudovaný backup restore, ktorý sa predtým robil cez tzv. Command center, čiže tie inštancie vieme backupovať, obnovovať, migrovať medzi SDX platformami. A takisto sa pekne vylepšilo GUI. To znamená, takto nejako vypadá dashboard tej SDX platformy. Máme tam vyprovizované 3 Netscaler instancie, plus je tam Palo Alto, Trend Micro a cez grafický pohľad si vieme presne pozrieť, aké sieťové interfejsy má konkrétna inštancia namapované, či tam používa link aggregation, akú má výkonnosť, koľko to konzumuje, pamäte, aká je prepustnosť historická alebo momentálna. Čiže veľmi, veľmi naozaj pekne vychytané grafické prostredie. V tomto je Netscaler relatívne naozaj veľmi silný hráč. By som povedal, že v hľadiska GUI má ho možno v niektorých veciach na veci prepracované aj oproti ostatným konkurentom. Netscaler Unified Gateway je nová funkcionalita, ktorá kombinuje v princípe staré typy funkcionalít a znamená to, že vieme vytvoriť od verzie 11 niečo ako single access point,
To znamená, máme jeden public prístupový bod, jednu adresu, na ktorú sa užívateľ nahlási a môže pristúpať k rôznym typom aplikácií, webovými, Citrix a tak ďalej, ShareFile. A takisto to pribudla podpora VPN klientov pre iOS, Android a Linux, ktoré nám chýbali, čiže predtým sme mali Windows a macOS. No a hlavne teda ide o tú tzv. Single URL access. Znamená to to, že užívateľ sa autentifikuje na Netscalery pomocou funkcie AAA, čiže tam môže byť LDAP, Radius, certifikát klientský, device certifikát a tak ďalej. A na základe tej autentifikácie, keď sa overí, dostane sa do portálu, kde uvidí rôzne typy aplikácií. Môžeme to skombinovať s mobilnými aplikáciami, keď tam máme produkt Zenmobile od Citrixu, to znamená natívne aplikácie pre Android, iOS a aj Windows systémy. Cloudové aplikácie znamená, že môže byť hostované mimo vašho dátového centra. Hej. Čiže ja sa viem autentifikovať na Netscalery, kliknem si nejakú aplikáciu, ktorá beží niekde na Azure alebo Amazon a pomocou protokolu SAML ma to reautentifikuje, takže nemusím opäť zadávať meno, heslo a tú aplikáciu si spúšťam z úplne iného zdroju, ale mám jeden single point of access. Citrix publikované aplikácie, no a typické tradičné web aplikácie alebo enterprise aplikácie, tým sa myslí hlavne Microsoft a SharePoint. Využíva sa tam vlastne technológia content switchingu, ktorý som spomínal, to znamená ten tzv. CS je content switching vServer, ktorý analyzuje ten tok dát a pokiaľ zistí, že tá destination adresa alebo ten resource je určený pre Citrix prostredie, ako je Citrix aplikácie, tak ma redirectuje na tzv. Gateway vServer, pokiaľ je to webové prostredie, tak to ide na tzv. Load balancing vServer, pokiaľ je to externá služba, tak to redirectuje pomocou HTTP redirect na nejakú software as a service službu. Čiže je to jednoducho jednoportálové single point of access riešenie, ktoré mi dáva vlastne prístup na rôzne typy zdrojov alebo aplikácií. Podľa toho, čo mám za tým samozrejme implementované. Ak som spomenul, preto mobilné aplikácie je tam nutnosť použiť Xenmobile, pre Citrix aplikácie je tam nutnosť použiť Xenab alebo Xen desktop technológiu. Takto nejako vypadá to, ten portálové riešenie, tam defaultný dizajn, môžete si ho upraviť, farby, loga, ikony a tak ďalej, čiže naľavo máme nejaké menu, to je troška obmedzené, to je ešte z beta verzie a viac menej takto to uvidí užívateľ, keď sa naloguje do toho systému. Potom jednoducho klikne a okamžite si spustí daný resource, čiže nemusíte mu o tom celé vlastne Citrix je o application delivery. Je tam umožnená úprava dizajnu priamo v GUI, čo nám takisto chýbalo, musel sa to robiť ručne, čiže vylepšila sa možnosť administrácie dizajnu týchto portálových stránok. Zmenila sa a vylepšil sa management VPN klientov, ktoré môžeme teraz lepšie kontrolovať ako v minulosti a celkovo sa vylepšil grafický zhľad samotnej gateway funkcionality. V oblasti security sa tam podarilo vývojárom navýšiť výkon toho web application firewall zhruba na dvojnásobok u niektorých modelov, čiže preto dokážeme naozaj reálne dosiahnuť teoreticky 40 gigabitov za sekundu priepustnosť, teoreticky preto, pretože každé web application firewall riešenie na trhu, Netscaler, Barracuda, F5, Fortinet a tak ďalej, degraduje výkon. Čím máte prísnejší WAF, tým degradujete výkon. A tá degradácia toho výkonu oproti papierovým hodnotám môže byť aj 30-násobná. Ak máte box, ktorý má priepustnosť 10 gigabitov, ak dáte najprísnejší profil, tak môžete kľudne klesnúť na 100 megabit za sekundu, aj keď ten box má písaných 10. Ide o to, že vždy treba naladiť rozumne výkon versus security. Nastavíme len to, čo potrebujeme, nezapíname security, ktoré tam nutne nepotrebujeme. Čiže ten WAF tuning a si vyžaduje nejaký čas a hlavne nie každý vendor má public hodnoty reálnych priepustností web application firewall. Aj tie naše sú viac menej teoretické maxima, reálne je to menej. Každý sa snaží samozrejme do tých datasheetov dávať tie teoretické maxima. V oblasti SSL tam pribudla podpora SHA-2 cipher podpory a hlavne ACDHA, čo je druhá generácia tzv. Perfect Forward Secrecy riešenia pre SSL. Viac menej, čo to je? Je to reakcia na aferu Snowden, keď sa začalo otvorene hovoriť o tom, že NSA nahráva celý internet a potom to dekoduje. V princípe toto riešenie vám zabezpečí to, že aj keby vám niekto nahral tú vašu SSL komunikáciu a dostal sa aj ku privátnemu kľúču, tým pádom by mohol čítať tú dátový tok, tak pokiaľ máte aplikované ACDHA ciphers a Ecliptic Curve Ciphers, tak
nedokáže prečítať tú dátovú vrstvu. Je to enkrypcia v enkrypcii. Opäť žere to výkon, vyžaduje si to samozrejme silnejšie boxy, ale pokiaľ chcete mať takzvané A+ nastavenie, je verejná stránka, ktorá sa volá ssllabs.com od firmy Qualys, kde si môžete zadať public hostname a ono vám to otestuje, to SSL nastavenie tej danej stránky. Odporúčam si vyskúšať internet banking, ak máte nejakú banku, ktorú používate a uvidíte reálne, jak naozaj tá banka zabezpečuje tú komunikáciu. Ale pokiaľ chcete dosiahnuť A+, tak musíte mať TLS 1.2, všetky staré cyfry musia byť vypnuté, musíte mať nasadené ACDHA a opäť oproti papierovým hodnotám v datasheetoch vám môže transactions per second, teda hodnota, ktorá sa používa pri handshake-och, môže vám klesnúť aj viac ako 10-násobne oproti papierovým hodnotám, pretože čím prísnejšie nastavenia, tým to viacej vyžaduje matematického výkonu, čo je relatívne logické. Čiže ssllabs.com, my to využívame, keď ladíme zákazníkom práve SSL nastavenia v rámci SSL profilov, kde vlastne vypíname TLS fallback, napríklad SSL verzia 3 sa odporúča úplne vypnúť, pretože prišiel pudlík, ktorý vlastne zabil SSL 3, zabil takisto TLS 1. Čiže naozaj treba si to vyladiť, aby ste mali tie najvyššie hodnoty. Takisto tam máme upravený reorder Cypher Suites, ktoré vlastne vyberá samotný Netscaler po handshake-u s klientov a pribudla tam podpora Framehawk protokolu v oblasti Xen Desktop. A v minulosti sa nastavoval SSL v rámci vServerov, teraz je to v rámci profilu, čiže vylepšil sa tam celkovo SSL management a teda aj to nastavenie. Ako dosiahnuť A+ hodnotu, existuje public block od Citrixu, tú adresu si nemusíte pamätať, ono sa to nedá, ale viac menej, keď si vygooglíte Netscaler block SSL, SSL Labs, tak jedna z prvých linkov bude práve ten blok, ktorý to spomína. Veľmi podceňovaná záležitosť. Veľa zákazníkov ani netuší, jak sa dá SSL dneska ľahko hacknúť. A keď si dáte Google, tak tým majú napríklad stále B+. Kvôli spätnej kompatibilite. Zase tam je problém, pokiaľ máte niečo príliš striktné, tak staré browsery alebo staré Android telefóny vám nemusia fungovať aj s tými nastaveniami. Čiže je to opäť kompatibilita versus security. A pokiaľ sa bavíme o paranoidných prostrediach, ako napríklad americká vláda, bankový sektor a tak ďalej, tak tam už sú FIPS štandardy nutnosťou. Aby sme dosiahli FIPS štandardy, buď kúpime box, ktorý je FIPS certified, alebo môžeme spárovať Netscaler s HSM modulom od firmy Tails, čiže je tam nejaké partnerstvo medzi nami a danou firmou a vlastne z každého boxu, či virtuálny SDX alebo MPX, vieme urobiť FIPS compliant box. To znamená, že vlastne privátne kľúče a SSL handshakey sa presúvajú z Netscaleru na ten Tails box. Samotný data stream ide samozrejme cez Netscaler, ale ten handshake, tá prvotná enkrypcia je práve na tom boxe od firmy Tails. Pribudla podpora HTTP 2 protokolu, ktorý už je realitou. A mimochodom, HTTP 2 bude exkluzívne iba na SSL, to znamená, SSL alebo respektíve TLS ako štandard bude vlastne používaný úplne všade. Dneska sa využíva hlavne kvôli reklamám, Google si enkryptuje svoje toky dát, aby mu tam nikto iný necpal reklamy, čiže tá SSL nutnosť, výkonnosť v podstate na tých hardwareových boxoch bude len stúpať v budúcnosti. No a HTTP 2 veľmi ťažko sa nastavuje, dáme clickbox a vlastne máme podporu HTTP 2. Funguje to vlastne ako prekladač, čiže príde nám request od klienta, ktorý podporuje HTTP 2 a Netscaler to preloží do HTTP verzii 1 tej webovej aplikácii, čiže nemusíte redesignovať webové aplikácie alebo servery, aby ste mali kompatibilitu. Je to relatívne jednoduchý krok. HTTP 2, prečo? Pretože HTTP 1 je už veľmi starý štandard a v prvom rade HTTP 2 je rýchlejší. Upravil svoju logiku a hlavne tam ide o tú zlepšenie výkonu a performance. Čo ešte môžeme navyše optimalizovať pomocou rôznych funkcionalít na Netscalery. TCP Null Congestion Control je nový algoritmus, ktorý vyvinul v tomto prípade Citrix, je používaný na telco operátor. Toto je práve algoritmus, ktorý sa používa, pokiaľ chceme optimalizovať LTE siete. A pribudla tam programovateľná možnosť jazyku, to je jedna z vecí, na ktorú niekto to vidí ako výhodu, niekto to vidí ako nevýhodu. V princípe Netscaler, pokiaľ robí traffic management, ako je rewrite, responder a tak ďalej, všetky tie funkcionality, ktoré robia ADCčka, je vlastne stavaný na výkon. A Netscaler je najvýkonnejšie ADCčko na trhu, pokiaľ ide o aplikačnú vrstvu. Pokiaľ ide o to, čo má všetko s tou aplikačnou vrstvou spolupracovať, schrumať, tak viac menej tam naozaj dosahuje tie najvyššie výkony, ale zase mu chýba flexibilita.
to, čo tie expressiony dovolia, to môžeme robiť, pokiaľ máme nejaký veľmi neznámy protokol, niečo špecifické a nemáme to predefinované v tom Netscalery, tak sa to nastaviť v princípe nedá a práve tieto extensiony prišli, že vieme už programovať aj out of the box, alebo respektíve prekonať tú limitáciu tých expressions a vieme tam dávať aj vlastnú logiku modifikácie trafiku. Keďže táto konferencia je aj o SDN a cloude, lebo o cloude sa musí vyprávať vždycky a všade, tak integrácia Netscalera a cloudových riešení je niekoľkonásobná. Napríklad Amazon Web Services ponúka Netscaler už minimálne 3-4 roky ako jednu zo služieb, je to dosť drahá záležitosť, ale môžete tam požiadať vlastnú licenciu, to znamená, ak máte nejaký servis na Amazone, môžete si tam prenajať aj Netscaler VPX. To isté v prípade Azure, máme tam partnerstvo s Microsoft Azure, čiže Citrix Netscaler sa dá vyprovižovať ako jeden z virtuálnych strojov. No a takisto spolupracujeme už dlhodobo s IBM Software, s tými sme spolupracovali ešte predtým, než to kúpil IBM. Máme partnerstvo z Rackspace, Korean Telecom, Telemark, One-to-One, nemecký, Salesforce a tak ďalej. Čiže všade tam nájdete Netscaler nejakým spôsobom integrované ako služby. Druhý stupeň integrácie ADC kontrolerov je v rámci automatizácie samotných tých cloudových riešení. To znamená, už tu mám posledné dva slajdy. A to znamená, že máme nejaký kontroler samotného cloudového prostredia, napríklad vytvoreného v OpenStacku. OpenStack je král. V OpenStacku všetky poriadne cloudy fungujú v OpenStacku. A chcete napríklad zákazníkovi poskytnúť load balancingovú službu, tak ten OpenStack, jeho control panel vlastne vygeneruje Netscaler, keď je virtuálny, tak ho vyprovižňuje na svojom hypervisory a automaticky ho adaptuje a nastaví všetky load balancing, nastavenie IP adresy a tak ďalej. Čiže kompletná integrácia automatizácie z VMware, NSX, OpenStack a CloudStack. V prípade ale musíme na to použiť tento Netscaler Control Center, hej, je tam ten medzibod. U Cisco ACI je to troška iné. Cisco ACI používa veľmi, veľmi podobné API ako Netscaler. REST majú to naprogramované v Pythone. To znamená, že na Cisco nepotrebujeme ten medzistupeň a sme priamo integrovaní cez API controller. Netscaler je najviacej integrovaný ADCčko momentálne na trhu, podporujeme okolo 11 modulov, balancing, web application firewall, content switching a tak ďalej. A vlastne funguje to tak, keď máte Cisco ACI control panel, kde si vlastne cez drag and drop robíte vlastný design siete, o tom je vlastne celé ACI, tak si nechom potiahnete Netscaler, zaistíte si tam funkcionalitu load balancing a ono to celé za vás automaticky spraví. A o tom je vlastne celé SDN. SDN je virtualizácia a tony skriptov, ktoré určite, keď to bude niekto suportovať, bude mať z toho veľkú radosť, ale o tom je celé SDN-ko. Takže toľko k posledným novinkám verzie 11. Samozrejme s kolegom Romanom sme tu, takže keby ste mali nejaké ďalšie otázky, tak sme v našom stánku, tvaríme sa ako hostesky. A teraz si dáme 10 minút pauzu. Ešte vám potom ďalšie sešne poviem o novom produkte, s ktorým Citrix prišiel zhruba pred mesiacom, je to Virtual WAN. Je to zariadenie, ktoré umožní vytvoriť WAN linku z akýchkoľvek typov pripojení, ktoré máte na pobočkách. Takže môže to byť zaujímavé pre firmy, ktoré majú distribuované malinké pobočky, kde MPLS je napríklad moc drahá alternatíva. Ďakujem.